Dobrý deň prajem, ďakujem veľmi pekne za super úvod a za pozvanie. A ďakujem hlavne vám prítomným, že sa zaujímate o veci verejné. Tak ako tu už odznelo, som stavebný inžinier a pracujem v nadnárodnej stavebnej spoločnosti. Na základe mojich skúseností viem, že ak je investor neoblomný a nepočúva odborné rady, postaviť sa dá aj nezmysel. Kvôli takémuto nezmyselnému megaprojektu tu dnes stojím. Tým neoblomným investorom v tomto prípade je minister životného prostredia, pán Taraba, ktorý chce v našom mene a za naše peniaze vybudovať prečerpávaciu vodnú elektráreň Málinec Látky. Priamo na existujúcom strategickom zdroji pitnej vody pre 63 000 obyvateľov.